Takže, čaute, vítam vás u môjho ďalšieho videa a dnes si natočíme FC Mobile. Alebo viete čo, natočíme si Minecraft. Zase si natočíme pokračovanie môjho Minecraft Hardcore. A v minulej časti to som chcel natočiť moju dvojku, ale proste mi ju nešlo vydať podľa toho, lebo som mal že vraj príliš dlhé video, takže natočím teraz taký 10 minútový diel a dačo také. Pozbieral som tam dosť veľa vecí. Mám skoro celý armor železný alebo niečo také. A proste som branch minoval. Takže by to mohlo byť celkom fajn. Narazil som aj na kopu uhlia, takže by sme ho dneska mohli vyťažiť a možno z toho dať čo vyrobiť. Tak, mohlo by sa mi už načítať konečne. A prosím vás, podporte lajkom a odberom aj môjho kamaráta, moju kamarátku Petru Leitnerovú na jej kanále. Dole v popisku, kde je názov toho YouTube kanála Petra Leitnerová. A prosím vás, podporte aj mňa lajkom a odberom a toto video zašlite svojim kamarátom. A mohli by sme ísť začať, čo? Ťažiť. Čo by som rád urobil, len neviem, že či je deň alebo noc. Aha, je noc. Tak sa vyspíme. Dobré ráno. Dobrým ránom, začíname aj ťaženie. Berem svoj železný krumpáčik. A ideme ďalej. Áno, vykopal som dosť dlhý tunelček, takže kým tam dobehnem, trošku to potrvá. Tu som skončil. Áno, tu je to uhlie, takže ho poberieme. Je tu dosť veľa toho uhlia, takže by sme možno aj taký campfire mohli získať. Ale odvtedy, čo som vtedy tak strašne veľa železa našiel hneď v prvom diele, tak odvtedy som už železa normálne, že v ťažení našiel iba raz. A to je dosť veľká bieda, takže ideme ďalej. Konečne branch minujem s vami v ďalšom videu. Takže sa tu prekopeme. Neviem čím, ale dačím, hej. Takým divným kameňom. Osvetlíme a ideme. No, takže oj. Toto nebolo v mojom pláne. No, skôr na mojej bingo kartičke. Aha, my sme tu. Dajte si tu trhlinu ešte zo začiatku. Jo. Dúfam, že ten creeper nejde za mňou, čak. Ovky nebojí. No, takže... Kamarát. Čau. Nie. Ahoj. Listen to me, ground pounder. Jesi. Halo, ja som tu. Creeper. No, ty si už tam. Nie. Ojej, dostali sme poison. Dobre, nie. Prosím, poison. Dosť, stačí. Nie, dosť.
Nie. Poison. Dobre, poison skončil. Je Pikachu. Dobre, toto nebolo v mojom pláne, ale dobre. Musel som opustiť svet. No, takže zomreli sme. No, tak nevadí, zahráme si aspoň ešte Skyblock a to bude, alebo pozrieme sa. Už by sme asi aj mohli skončiť toto videjko, takže budeme si musieť vytvoriť nový hardcore, takže čaute, majte sa krásne.